Uvidíme, čo nás čaká, čo nás nemine. Máme množstvo otázok, hlavne na teba, ale mnohé sú aj ohľadom vzťahov. A dnes tu nie sme sami, takže naši hostia nám položia možno niekoľko otázok. A vítam ťa tu, Juraj, medzi nami. Ďakujem, Radka. Vítam i ja teba. Je tu niekoľko otázok. Naschvál som ti ich dopredu nezverejnila, neukázala, aby si mohol spontánne na ne odpovedať. A jednou z prvých otázok je, v minulom dieli sme sa rozprávali o sebaúcte, aká je veľmi dôležitá, aby bola zdravá a v podstate sme sa rozprávali o tom, že to je nejaké vnímanie seba, je to sebacit, je to pocit, že cítim, že som pre seba hodnotný, súvisí to so sebaúctou, sebahodnotou, či si verím, neverím, ale ľudia sa pýtajú, že čo môžem preto ja konkrétne robiť, aby som si to vybudovala. Hej? Čo nám poradí taký psychiater? Čo by sme s tým mohli robiť, taký pohľad muža? Tak ja hlavne v rámci tej problematiky závislosti, ktorú hlavne robím, tak u závislých ľudí je sebeúcta hodne narušená, ale my to vždy prepojujeme sebeúcta, sebehodnota, sebavedomie a seba nejaká reflexia. Dosť často zaznieva v terapiách otázka, že či môže nájsť človek sebehodnotu v sebe alebo v druhých ľuďoch. Vždy len v sebe a ja k tomu tých ľudí vediem, je, aby si uvedomovali, jak to majú oni, čo sa týkajú prežívania, cítenia. A to jak v osobnom živote, tak v rodinnom, v pracovnom. Pretože strata sebehodnoty vedie k rôznym patologickým javom, ako je depresia, úzkosť v prvom rade a v konečnom dôsledku závislosť. To áno, len čo môže taký 20-30 ročný človek preto reálne urobiť? Okrem toho, že mal by to pestovať, mal by otáčať tú pozornosť na seba, mal by sa dostať do kontaktu so svojím prežívaním, čo je síce pekné a my na to máme aj niekoľko techník, sú na to rôzne focusing, kotvenie, vedomé nazeranie sa na svoje prežívanie, myslenie a tak ďalej. Áno, všetky tieto techniky máme k dispozícii, ale čo taký bežný človek, vieš, ako to ráno ideš do roboty, potom sú nejaké povinnosti a večer si spomenie, že aha, a ako sa vlastne cítim, že ako sa to vlastne z tvojho pohľadu dobre podchytí alebo urobí sa z toho dobrý nejaký zvyk? Alebo máš nejakú vychytávku, že ako by človek, ktorý s týmto nemá skúsenosť, mohol začať? No tak ako vychytávku nemám žiadnu, ale je nutné asi zdôrazniť z hľadiska nejakej prevencie zdravia, duševného zdravia, že sa ľudia nedokážu zastaviť. Obrovským problémom je, že si ľudia nie sú schopní nájsť čas na seba, čas na svojich blízkych, kamarádov, rodinu. Hlavne tvrdia, že sú stále v nejakom napätí, v nejakom zhone. A ja si myslím, že jediná vychytávka asi, predsa len ma napadá, je si uvedomiť, koľko je dosť. Koľko je mať dosť času na seba, koľko je mať dosť času pre druhých, koľko je mať dosť peňazí, koľko je mať dosť kamarádov. A to je asi strašne dôležité. Čiže hovoríš o hraniciach. O hraniciach. Vedieť, vnímať hranice a uvedomovať si, kde sú moje, možno by som povedal, meze, moje hranice a kde sú tie hranice tých druhých. A čo je tá cesta? Tá zlatá stredná cesta? Alebo začať to vôbec vnímať? Alebo nad tým začínať premýšľať? Čo si myslíš? Čo by mohlo tak najlepšie fungovať? Ako sa k tomu dostať, aby som ja pochopila, že kedy ja budem už spokojná, že toto už ja cítim, že je dosť 2 hodiny denne. Dajme tomu zostať v stíšenom stave sama so sebou a buď si nejak čítať, alebo si tak premýšľať nad sebou? No tak tú hranicu, to je jednoduché, si stanovíš ty sama podľa toho, jak sa v tom cítiš. Na to není nejaký návod, ale predsa len v rámci duševného zdravia je dôležité si uvedomiť, že aby v podstate človek nezblbol, tak musí mať minimálne 20-30 minút pre seba. Je to štatisticky tak nejak vypočítaná hodnota denne a pokiaľ to není možné denne docieliť, tak aspoň raz týždenne 3 až 4 hodiny. Čiže úplne sám myslíš?
Sám, presne že keď tak. niekto má aj rodinu, deti, povinnosti, hoď sú detičky malinké, napriek tomu je dobré si vytvoriť ten priestor. Obrovský tlak je v dnešnej dobe na v podstate takú ako zodpovednosť. Sme ovlivnení množstvom podnetov, impulzov, takže o to viac je to na významnosti pre zachovanie v podstate duševného zdravia. A keď teda zistím, že málo sa tomu venujem, alebo dokonca sám pred sebou unikám, čo s tým ja môžem robiť, na koho sa obrátiť? Tak sama najlepšie vie, že v rámci psychológie a psychologických takých ako, alebo respektíve riešenie psychologických problémov ide cez túto formu buď poradenstva, kedy vyhľadať už odbornú pomoc je vo chvíli, kedy si sám nedokážem pomôcť. Prerastá mi to cez hlavu a nie som schopný sa s tým nejak vysporiadať. Takže trebárs, pokiaľ nie som schopný si nájsť voľný čas sám pre seba, tak sa zamyslieť nad tým, či nie som natoľko zahltený povinnosťami, alebo natoľko som zahltený prežívaním, že už v podstate nedokážem vypustiť niektoré negatívne myšlienky, nejaké negatívne myslenie, ktoré ma doslova ovláda alebo ovplyvňuje, a tým pádom by som doporučil vyhľadať odbornú pomoc. No a kedy je teda ten čas vyhľadať napríklad teba? Čiže psychiatra. My to máme jednoduché v tom proti psychologom, že nás vyhľadávajú už ľudia, ktorí v podstate majú zdravotné problémy. Tie sú vymedzené jednoznačne už prejavom, kedy to ide na duševné zdravie a na telesné zdravie. Takže trebárs v úzkostiach, pokiaľ by som dal príklad úzkosti, človek, ktorý zažije, dajme tomu, jednu panickú ataku za pol roka, tak nás nevyhľadáva. Ale človek, ktorý to má, povedzme, denne, obdeň a výrazne mu to zasahuje do osobného a pracovného života, tak to je dôvod, kedy je ten moment vyhľadať lekára. A tam potom už v podstate pomáhame jedine tým, že nasadzujeme lieky. Čiže v podstate je pravdou, že nás vyhľadávajú tí, ktorí majú úzkostné stavy alebo majú pocit takého zahltenia, vnútornej prázdnoty alebo nejakých iných osobných ťažkostí. A väčšinou sa aj pýtajú, že či to už nie je na psychiatriu. Väčšinou ich našťastie poteším, že nie. Ale musia si nájsť čas pre seba. Ale vrátim sa naspäť k tým únikom, že ak je tá naša myseľ nejaká, jak hovorí, že príliš negatívna, zahlcujúca, mám stále tendenciu vyhľadávať úniky, čiže sociálne siete, scrollujem si niečo, otáčam pozornosť na to, čo ma hnevá vonku. Tak čo z tvojho pohľadu, však nie každému treba dať tabletku, aj keď to už častokrát tak vyzerá, že keď niekto má úzkosť, že treba hneď tabletku. Z môjho pohľadu sú tu aj relaxačné techniky, ktoré vie poskytnúť aj psychiater. Tak určite práve možno by som povedal dosť prísne chybou systému je to, že vlastne sme zahltení toľkými nemocnými ľuďmi, že není až tak priestor na nejakú relaxáciu a tieto psychologické techniky, jak zvládať záťaž. Problém je v tom, že je teda pomerne hodne ľudí nemocných a jakým spôsobom im pomôcť, tak samozrejme není to len o liečbe liekami, ale hodne môžu pomôcť psychologické techniky. Aby som skôr povedal inak, jak k tomu problému pristupovať a zvážiť, akú techniku. Že 50%, to sú normálne štatistiky, takže každá druhá úzkosť alebo úzkostný stav nevyplýva zo zdravotného stavu toho človeka, ale je to trebárs reaktívny stav na nejakú udalosť, povedzme nejaký nezdar v osobnom živote, v práci, v rodine, nejaké tragédie, ktoré môžu vlastne úzkosť vyvolať. A tam samozrejme stačí nejaká psychologická intervencia, čo je strašne dôležité mať fungujúce rodinné zázemie. Toto je alfa omega všetkých našich problémov, ktoré riešime. Sama to vieš, s čím chodia ľudia ti do poradny. A na druhú stranu, čo sa týka tých problémov, ktorí vlastne
za mnou prichádzajú tí ľudia a možno obídu psychologa, terapeuta, je, že oni onemocnejú alebo ochorejú ako keby z ničoho nič. To znamená, že tí ľudia mi hovoria v ambulancii, mám pohodový vzťah, pohodovú prácu, finančne som so zázemím, darí sa mi a napriek tomu sa mi akoby z ničoho nič priťažilo, urobilo sa mi zle, skolaboval som, opakovane kolabujem, opakovane zvraciam, opakovane ma bolí hlava, nič mi nezaberá. Prešiel som telesným vyšetrením, nič mi nenašli, bola mi doporučená psychiatrická starostlivosť. No a čo väčšinou zistíš? Pretože mňa hneď napadlo, že či ten človek trošku nie je zahalený sebaklamami, možno, že niečo predsa len v tom živote nie je správne nastavené, alebo v tom nie je tak celkom šťastný a spokojný, ale nikdy sa tým nezaoberal, tak ako sme na začiatku hovorili, že nedal si ten priestor na seba, takže nenacítil, že niečo nie je úplne s ním ako keby v takej rezonancii, že tak nemá tam ten súlad. No tak tu nejaký univerzálny návod neexistuje, to asi sklamem divákov, ktorí očakávajú nejaký jednoznačný záver, že príde mi stav, príznak a zrazu je tu riešenie. Dokonca nutno zdôrazniť, že i liečba liekama není úplne 100%. Moja skúsenosť je daná v ambulancii tým, že zhruba 7 ľudí z 10 na to adekvátne zareaguje. S tými tromi to ako keby nič neurobilo. Má to rôzne faktory, hlavne hovoríme v poslednej dobe o nejakých rýchlych a pomalých metabolizéroch, kedy ten človek ten liek užije a pomerne rýchle ho eliminuje z tela von. Ten človek za to nemôže, ale proste je to dané metabolizmom. Keby som to hodne skrátil, zvažujeme úplne inú formu liečby. Čo je dôležité povedať, ako náhle ten človek sa začne cítiť, respektíve tou liečbou odstraňujeme tie príznaky, ktoré nie sú typické pre toho človeka, čo je v tomto konkrétnom prípade trebárs úzkosť alebo depresia. A potom väčšinou smerujeme do ďalších aktivít, relaxačných techník, do nejakého poradenstva za psychologom, obvykle klinickým. Je to celá škála rôznych techník, o ktorých by si ty mohla vlastne rozprávať. Ja z môjho pohľadu vidím tak trošku problém v tom, že ľudia, pokiaľ necítia tlak tých príznakov, tej úzkosti, nejakej masívnejšej, alebo sa im nerúti ich život, tak nemajú absolútne záujem čokoľvek na svojom životnom štýle meniť. Väčšinou, jak hovorí, že mala by tam byť nejaká úľava, tak väčšinou inklinujú k zábave, nie k relaxácii. Čiže ešte viac zahltia, síce príjemnejšími informáciami a podnetmi. Človek, keď nemusí zväčša, nevyhľadá tú zmenu alebo neurobí tú zmenu. Čiže človek, keď nemusí, tak zväčša nechce urobiť nejakú zmenu, pretože ten pohodlný život v tej rutine, stereotype mu vlastne vyhovuje. A čaká sa až na tlak tých príznakov, aby sa obrátil na odborníka. Tak samozrejme, ja nedokážem momentálne povedať jednoznačne, kde je tá hranica, kedy je to ešte v podstate záležitosť psychológa, kedy je to ešte reakcia na nejaký bežný život, kedy už je to na liečbu. Musím povedať, že dosť ľudí príde i do ambulancie relatívne akoby zavčasu, že sa objedná, pretože má pocit, že sa hrúti v živote a v podstate rozhovorom dojdeme k tomu, že ten problém, ktorý mi ten človek vlastne vysvetľuje, tak to nemá s kým zdieľať, nemá to s kým vlastne si porovnať, vydiskutovať a častokrát si pripadám ako v roli skôr kňaza, ktorý vysvetľuje tie veci, že to je proste bežný život. A naopak zase prichádzajú ľudia, ktorí sa trápia povedzme 20 rokov v ťažkých stavoch a prichádzajú s tým, že pokiaľ im zabere liečba, že kde boli celú tú dobu, že proste prišli pozde. Nedokážem momentálne povedať, kde je tá hranica, ten moment. Sama vieš v rámci psychoterapie, že vždy, kedy tí ľudia do tej terapie prídu, že to je ten najvhodnejší moment.
a úvahy častokrát, prečo som to nerobil skôr alebo inak, sú v podstate bezpredmetné. A veľakrát majú predsudky ľudia ísť k psychologovi alebo podstúpiť terapiu, keď je ešte len málo zle alebo keď sú len drobné problémy. Preto čakajú niekedy, až kým prídu zjavné problémy, ako hovoríš, fyzické alebo depresie alebo nespavosti, úzkostné stavy, pretože mať chorobu je častokrát ešte ľahšie priateľné, ako si pripustiť, že niečo by som mohol zmeniť vo svojom živote, za niečo som zodpovedná a je teraz na mne, aby som ja urobila chybu, pretože ako si všimol, tak sme v spoločnosti, kedy veľa projikujeme, čiže vidíme svoje záležitosti lepšie na druhých ako na sebe. Ono sa to tak už aj, tuším, že v Biblii hovorilo, nie? Že lepšie vidíš na druhom, než v sebe, na sebe, hej? No ja asi ešte než na to ti odpoviem, tak hodne predsudky a domnienky hrajú dosť podstatnú úlohu v problémoch. To áno, to je tak. A čo by sme mohli teda preto urobiť? Čo by sme mohli preto urobiť, aby sme dali priestor, aspoň aby sme preskúmali, že ako to my máme sami so sebou? K tej sebaúcte. Že tak vážim si seba, nevážim si seba, v robote si vážim seba, prídem domov a pri partnerovi sa cítim nejaká unavená, vyčerpaná, neviem argumentovať, radšej sa s ním nebavím, vyhýbam sa konfrontácii a konfliktom. Čo taký človek by mohol, okrem toho, že teda nastúpi na buď, ani nechcem to nazývať liečbu, ale dajme tomu, že seba poznanie v rámci podpornej terapie? Tak otázka, ako môžem prísť k svojej sebehodnote. Určite sami divák, keď si položí otázku, ako mám svoju hodnotu a cenu a kto mi ju potvrdí, tak to sú dosť ťažké veci, ktoré vlastne v ambulancii na to až tak není úplne priestor, riešime to. Ale z čoho je obrovský problém, pretože to všetko vzniká v detstve, takže pokiaľ rodičia nepotvrdia hlavne v nejakej citovej vrelosti svoje vlastné dieťa, že je prijímáno, tak to vo chvíli, kedy není prijímané, tak to vysvetlím, tak stráca ten človek pocit vlastnej hodnoty a ceny. A v dospelosti sa to prejavuje tak, respektíve nedostatočná sebehodnota sa prejavuje najčastejšie v podstate, že sa s niekým pomeriavam, čo on dokáže, čo ja dokážem, kto čo dokáže a nedokáže a štruktúruje ma to do také ako skôr impulzivity sa vlastne, by som povedal, ponáhľať alebo proste byť väčšine v nejakom napätí a očakávať, čo mi ten život prinesie a stále budem hľadať nejaké hodnotné veci, budem súťaživý, budem chcieť mať hodne, povedzme, materiálnych statkov, hodne nejakých vzťahových skúseností, ale nič tomu človeku nedá pocit dostatku. Čiže sme sa vrátili naspäť. To je taký začarovaný kruh, o ktorom si povieme v druhom diele. Tak ďakujem ti, Juraj. Ďakujem aj ja a prajem príjemný deň divákom. Čitateľom prinášame knihu o sebaúcte a sebahodnote. Okrem príbehov z praxe mne nájdete cenné rady a nástroje, ako sa vysporiadať s náročnými situáciami a budovať zdravé vzťahy. Knihu Prebudzanie slnečnej sily nájdete v knihkupectvách.